treatment. Okay. Priatelia, ešte raz príjemný dobrý večer. Vítajte na dnešnej prezentácii Biznis klubov zdravia. Moje meno je Ina Semiglazová. Som partnerom spoločnosti DuoLife už nejaké 3 roky. Som na pozícii senior manažera a veľmi sa teším, že sme sa zišli dnešný večer v takom hojnom počte. A či nás pozeráte už hneď priamo prenose alebo zo zoznamu, a tak verím, že vám v takej hodinke približne vysvetlíme alebo rozpovieme o našom projekte, čo obnáša, prečo je, aké benefity prináša pre mnohých ľudí, a že to nie je iba zdravie alebo iba financie alebo iba osobnostný rozvoj alebo iba zlepšenie života v nejakej tej časti, ale naozaj to pokrýva všetko. Ja som Ina. Kto ste vy a odkiaľ ste? Som zvedavá, že či to máme len z akých miest máme tu vôbec ľudia. Napíšte do chatu, odkiaľ ste. Alebo jednoducho, pokiaľ ste dneska večer tu a je 8 hodín a môžete sa venovať iným veciam, aktivitám, môžete možno ukladať deti spať, robiť večeru, pozerať telku alebo čokoľvek iné. Ja si veľmi vážim, že práve ste sa rozhodli tento večer straviť s nami a so mnou pri informáciách, ktoré možno pre vás budú dôležité, možno vás posunú niekam ďalej a budem sa veľmi tešiť, keď sa dozviem, okiaľ všetko sme, vidím Prievidza, Strečno, Senica, super, zatiaľ Slovensko, super, Bratislava, Partizánske, Bardejov, wow, celé Slovensko, máme tu aj nejaké Čechy, Praha, super, Bratislava, aj zahraničie, Tatry, Žilina, super, Tatry, Žilina, máme aj niečo mimo Slovensko, Partizánske, okres Partizánske. No ja vidím, že sme tu celé Československo. Skvelé. A ja na Slovensku žijem viac ako 20 rokov, 92. Ale moje korene sú také, že by som povedala, že sovietský zväz. A každopádne, priatelia, veľmi sa teším, že ste tu. Verím, že tá hodinka bude pre vás užitočná, bude pre vás taká mať čas chvíľočku pre seba spoznať, kto som, čo som a či to, čo vlastne, o čom sa tu budeme baviť, či mi nejakým spôsobom ma môže posunúť ďalej, môže mi to vylepšiť alebo skvalitniť život môj alebo mojich blízkych. A chcem vám povedať trošku svoj príbeh, prečo ma tento projekt zaujal, pretože keď som spoznala ten fenomén soft marketing, veľmi som nebolo jasno, čo sa jedná. Až kým som spoznala majiteľov firmy, ja som sa dozvedela, že sa jedná o taký koncepčný projekt, kde naozaj na prvom mieste je človek. A nejde mi teraz prezentácia, takže niekedy tá technika u nás žien nevadí. Skúsime ešte raz. Tak, a verím, že to teraz pôjde. Tak, super. Tak, ide? Už pôjde, super. Takže čo je to vlastne ten soft marketing? Soft marketing ma zaujal preto, pretože naozaj tu človek je v centre pozornosti, potreby človeka. A využíva moderné trendy, možno ste si povšimli, že naozaj 80% informácie, okrem volieb, ktoré sú teraz na Facebooku a na Instagrame a na sociálnych sieťach, sa týka zdravej výživy, cvičenia, jogy, dobrého stravovania, cítiť sa dobre, ráno ísť si zaplávať v vode, ktorá už je minusová, alebo ísť sa prejsť na prechádzku, čiže ten trend zdravia je naozaj veľmi silný. A žijeme v svete, kde konáme možno lokálne, ale fungujeme naozaj globálne. A práve preto ten online už nevieme nejakým spôsobom vyčleniť z nášho života. A práve preto v soft marketingu využívame tie najmodernejšie trendy, či už online alebo offline, práve kvôli tomu, aby sme v čo najrychlejšom čase mohli čo najväčšie množstvo ľudí informovať o týchto riešeniach. A zakladáme tu na tom, že nie je dôležité, čo chceme my, ale je dôležité, čo chce ten človek, ktorý stojí oproti nám a práve preto naše riešenia sú veľmi, veľmi silno inšpirované potrebami jednotlivých ľudí. Vychádzame z filozofie, že je nás na svete 7,5 miliardy, možno už skoro 8 miliard ľudí a všetci ľudia, ktorí tu sme, máme jediné spoločné a to, že chceme byť šťastní. Pre každého ale šťastie znamená niečo úplne iné. Pre niekoho je to cestovanie, pre niekoho je to zarábanie, pre niekoho je to rodina, pre niekoho sú to priatelia, pre niekoho je to naplnenie svojho nejakého sna, cez profesionálne nejaké naplnenie, pre niekoho je to naozaj tá pridaná hodnota pomáhať iným.
Čiže ja neviem, prečo tu momentálne ste. Ale som si istá, že jednoznačne chcete byť šťastní. A čo to šťastie pre vás znamená, to si musíte už zaidentifikovať vy. A možno práve dneska nájdete nejaké také správne otázky, kedy si položíte tie otázky a budete mať priestor na to, aby ste si ich neskôr zodpovedali. Ale vieme jedinú základnú globálnu vec, že zdravý človek má veľmi veľa snov, ale chorý človek má len ten jediný sen. A to byť zdravý. Pretože keď sa spýtate zdravého človeka, čo by chcel, porozprávam vám svoje možno sny, túžby, možno vám povie, že ide sa hľadať, ale keď sa spýtate chorého človeka, že čo by chcel, tak chce jedinú vec, byť zdravý. A práve preto to pokladáme za pilier celého takého konceptu šťastia. V dnešnej dobe, ale keďže žijeme v svete, v akom žijeme, tá životospráva nie je ako bývavala pred 100, 200, 300 rokmi. A potraviny, ktoré kupujeme v potravinách, už dávno sa môžu pokladať za to, že sa pestujú, skôr sa vyrábajú. Každodenný stres, mnohí z nás majú viacero zamestnaní. A do toho samozrejme to množstvo informácií, ktoré dostávame. A samozrejme znečistené životné prostredie, pretože som videla, odkiaľ pochádzate, a väčšina z vás je z miest. Malo ktorý žije na Lázoch, niekto tam bol od Tatier, od Podtatier, ale samozrejme je to veľmi malé percento ľudí a nemôžeme všetci žiť na dedinách, musíme žiť aj v mestách a tak ďalej. To znečistené životné prostredie takisto má ten dosah na naše zdravie. Čo ale veľa ľudí napríklad nevie o tom, že v našom tele sú parazity. Nie sú všetky zlé parazity, máme aj dobré parazity, ale množstvo parazitov práve nám spôsobuje zniženú imunitu, vírusy a rôzne iné ochorenie a 90% populácie Európy parazity v sebe má, ale o tom nevie. Pokiaľ si myslíte, že budete parazity mať v sebe iba vtedy, keď budete papať tatarak alebo sushi, naozaj to nie je pravda. Môžete byť aj vegánmi a papať zeleninovú strávu. Stačí, že chodíte do lesa, máte doma zvieratka. Jednoducho tie parazity v sebe budete mať. A to je tiež veľmi dôležité vedieť, od akých parazitov sa zbavovať, ktoré sú pre nás, ktoré sú napríklad pre naše telo potrebné. OK, ďalej. Pozrieme sa, niekto nám tu skúsim ho zmutovať. Tak, OK, ideme ďalej. Veľmi dôležitá informácia, že človek sa skladá z približne bilióna buniek a naša najstaršia bunka v našom tele má iba 7 rokov. A veľa ľudí si myslí, že jednoducho pokiaľ bábetko rastie, človek rastie, tak sa vyvíja, ale pravdou je, že my sa vyvíjame celý život. Čiže taký 70-ročný človek je poskladaný a rozložený a poskladaný naspäť približne 10 krát, čiže každú jednu minútu vznikne a zároveň zanikne viac ako 2 milióny buniek. A tieto naše bunky sa potrebujú. A prvé nám technika, nevadí. Vyskúšame to na novo. Preklikávame sa, nepreklikávame sa. Vyskúšame to ďalej. Ideme? Nejdeme. Priatelia, máme tu škriatka. Nevadí. Stále sa nepreklikávame. Áno, super. Tieto naše bunky sú niečo také ako vlastne výstavba domu, ktorého sme mali nejaký projekt. A vlastne my každý deň potrebujeme viac ako 90 zložiek. Každý boží deň sú tu určité vitamíny, minerály, aminokyseliny, omega-3 a tak ďalej. Veľa ľudí si to ani neuvedomuje, pretože naša genetika je niečo také ako projekt domu, ktorý nejaký architekt mohol naplánovať. Ale pokiaľ chceme, aby to dom stál, my ho samozrejme potrebujeme aj postaviť. Čo to znamená? Znamená to, že potrebujeme nejaké dvere, okna,
potrebujeme dlážbu, potrebujeme krytinu a na základe toho, aké kvalitné tie materiály budú, tak kvalitná bude aj stavba nášho domu. A takýchto látok my potrebujeme naozaj viac ako 90 každý boží deň. V minulosti naši predkovia konzumovali ovocie, zeleninu, meso, bielkoviny, sacharidy a dostávali tie látky do tela. V dnešnej dobe, keby sme vychádzali z toho, že dieta našich pravcov bude pre nás prirodzená, tak jednoducho sa ochudobníme naše telo o veľmi, veľmi veľa zložiek. Toto je tabuľka nezávislých švajčiarskych výskumníkov a keď sa pozrieme na to, tak tu sa bavíme o rokoch porovnaní hodnot v jednotlivých potravinách v rokoch 85 a 2002. My už máme rok 2020, čiže môžeme predpokladať iba, že vzhľadom na to, akým spôsobom postupuje vlastne výroba alebo produkcia potravín, ovocia, zeleniny, takže o koľko väčší pokles živín v jednotlivých potravinách. Keď sa vám pozrieme na zemiaky, keby som sa dneska rozhodla stravovať na princípoch môjho starého otca, ja zjem 5 zemiačikov, on zjedol 5 zemiačikov, on dostal do tela vápnik, ja do dneska dostanem len hmotu a ochudobním svoje telo o vápnik o 78%. Taktiež v 60. rokoch, keď WHOčka robila výskumy, tak zisťovala, že v podstate, že ľudia, ktorí zomierali v 60. rokoch, teda civilizačné ochorenie, na základe ktorých odchádzali, boli len v percente 37%, čiže obehový systém, onkologické ochorenia. V dnešnej dobe rozprávame sa viac okolo 74%, čiže keď sa pozrieme na 10 ľudí z nášho okolia, môžeme predpokladať, a to hovoria štatistiky, to nehovorí naša firma, to nehovorí nik iný, že jednoducho 8 z 10 z nich sa nedožijú ani staroby. Že naozaj ľudia v dnešnej dobe odchádzajú na civilizačné ochorenie, čiže srdcovo-cievne alebo onkologické. A to sú reálne štatistiky, ktoré sú, že vzhľadom na to, že výživa v potravinách klesa, tak jednoducho úmrtnosť na civilizačné ochorenie stúpa. Čo môžeme preto spraviť? Pretože nemôžeme sa tváriť, že sa nás to netýka, ale nemôžeme sa tváriť, že jednoducho, že sme bezmocní, jednoducho to tak je. Môžeme a máme vplyv na to. Budeme sa tu rozprávať o takých 5S, čo je zdravá životospráva. V žiadnom prípade nie dieta, ale zároveň uvedomelé stravovanie, šport, čiže pohyb, veľmi dôležité na našom živote. Hlava je základ všetkého. Všetko začína a končí s našimi myšlienkami, v našej hlave, naše presvedčenia, naše bloky a tak ďalej. Čiže práca s mysľou alebo stress management, dokázať sa zmeditovať, uvoľniť, oddychnúť. Správny detox, očišťovať správne organizmus, správnym spôsobom alebo piť dôležité množstvo vody. A v dnešnej dobe už naozaj budeme rozprávať o tom, že dôležité správnej suplementácie, čiže dôležité a správne doplnky výživy sú veľmi, veľmi dôležité v našom jedálničku. Práve preto, ako sme si skôr ukázali, že jednoducho potrebné látky v našom organizme už v dnešnej dobe nie sú. A naša spoločnosť spolupracuje alebo je súčasťou kampane Žijem uvedomelo, World Healthy Living Foundation. Je to medzinárodná kampaň, ktorá vzdeláva ľudí v prevencii zdravia. Nie preto, nie v zmysle, že by aké lieky by mali užívať, ale naozaj, čo všetko majú robiť preto, aby civilizačným ochoreniam, ktoré momentálne dobe je, že 80% populácie trpí, ako by sa mohli akoby chrániť, alebo akým spôsobom by mohli chrániť svoj organizmus proti týmto civilizačným ochoreniam. Organizujeme špeciálne semináre, online semináre, konferencie zdravia, ktorí vedú odborníci v oblasti zdravia alebo prevencie zdravia. Vystupujú tam biológovia, lekári, výživoví poradcovia, chemici, odborníci, naozaj ľudia, ktorí už majú čo to preskakané a naštudované v oblasti prevencie zdravia.
A my samozrejme veľmi dbáme na to, aby to bol holistický prístup k človeku, aby naozaj tie, keď niekto má nejakú príčinu alebo nejakú chorobu, že by sa to nepozeralo akoby na, iba na dôsledok a liečil sa ten dôsledok, aby naozaj bolo to zamerané na príčinu, prečo to vzniklo, ako to vzniklo, pretože veľmi veľa naši odborníci, s ktorými spolupracujeme, čerpajú práve z čínskej medicíny a ajurvedy. Čínska medicína už je sa ráta 3000 rokov stará, ajurveda 5000 rokov stará a tak ďalej. Čiže ľudia, ktorí tu žili pred nami, naozaj boli múdri, poznali to ľudské telo a pristupali k ľudskému telu ako k jednému celku a my naozaj veľmi silne naši odborníci aj celkovo naša spoločnosť čerpa práve z týchto vedomostí. A len tu tak rýchlo spomeniem takých odborníkov ako Joe Wallach, ktorý bol nominovaný za Nobelovú cenu. A on napísal veľmi skvelú prácu. Ja som ju čítala, viete si ju stiahnuť na internete v angličtine a volá sa Mŕtvi lekári neklamú. On vlastne robil výskum na viac ako 2000 ľuďoch, ale takisto zvieratách, ktorí oficiálne podľa záznamov zomreli na starobu, ale ako náhle robil tie pitvy a skúmal tých jednotlivcov, tak zistil, že jednoducho vlastne všetci tí zomretí na starobu oficiálne a dôvodom smrti bol vlastne nedostatok živín. A vlastne veda už potvrdila, že my ako ľudia genofondovo sme stávaní na zdravý a plnohodnotný život do 120, do 140 rokov. A v súčasnosti, keď niekto sa dožíva 70-80 rokov, tak už vravíme, wow, on mal dlhý, krásny život, pritom naše telo je schopné oveľa viac. Ale prečo zo života vlastne ubýva a prečo umierame, sú to vlastne presne nedostatok živín a sme vlastne dlhodobo podvyživení. Viacerí vedci povedali, že naša generácia je najobeznejšia, ale zároveň najpodvyživenejšia generácia ľudí v histórii ľudstva. A dneska vám chcem predstaviť spoločnosť, ktorá nejak sa rozhodla riešiť tieto civilizačné problémy, ktoré sú na svete. Spoločnosť sa volá DuoLife, je to akciová spoločnosť, ktorá sídli v Vieckovicach pri Krakove. A výrobu máme taktiež v Poľsku, blízko veľmi slovenských hraníc, v Kozi pri mieste Bielsko-Biala. Chcem vám predstaviť týchto štyroch pánov. Pre mňa sú to obrovskí podnikatelia a zároveň vizionári, ktorí naozaj už predtým, ako začali podnikať v spoločnosti DuoLife, každý z nich bol profesionálne veľmi usporiadaný, veľmi uprataný, čo naozaj môžem otvorene povedať, že do tohto podnikania nešli so zmyslom zarobiť, ale do tohto podnikania išli so zmyslom priniesť niečo plnohodnotnejšie svetu, pretože oni to tak veria. A srdečne vás pozývam na akékoľvek naše podujatie. Najbližšie bude 13-15 marec v Čestochovej, kde týchto pánov môžete osobne spoznať, pretože ja osobne som človek, ktorý verí v to a držím sa zásad, že ryba smrdí od hlavy. Čiže pokiaľ vedenie nebude pristupovať k podnikaniu čisto svedomí, to nebude fungovať pre ľudí. Akýkoľvek iní pracovníci alebo ľudia boli v tej spoločnosti, jednoducho tá firma pravdepodobne prosperovať nebude. A práve preto, pokiaľ chcete spoznať naozaj ten taký pilier základný, akí ľudia sú pri zdroji, akí ľudia vlastne sú za týmto projektom, pozývam vás do Čestochovy spoznať týchto pánov. Sú rôznorodí, každý z nich má obrovské skúsenosti v rôznorodých podnikaniach a viem vám povedať, že jednoducho, pokiaľ ich spoznáte, tak zistíte, že naozaj ste v správnom mieste a so správnymi parťakmi, pretože majú obrovské vízie a čo už vytvorili za 7 rokov fungovania firmy, je naozaj unikát. Obrovské plány. A ukážem vám to neskôr vlastne na štatistikách, na výsledkoch a obrovské plány, ktoré máme či už so slovenským a českým trhom alebo celkovo s celoevropským a svetovým trhom sú veľmi veľké, ale zároveň sú opodstatnené, pretože už teraz generujeme fantastické výsledky. A okrem týchto majiteľov za našou spoločnosťou stojí obrovská vedecká rada na čele s predsedom vedeckej rady Piotrom Kardašom, to je ten prvý pán, ktorý má viac ako 70 rokov, 74 alebo 75, pokiaľ sa nemýlim. Metabolický vek má na 37 a naozaj aj veľmi podobne vyzerá, má podobnú energiu.
je to človek, je to biológ, je to človek, ktorý natočil viac ako 1200 filmov o prírode, o súvislostiach v prírode, napísal viac ako 5000 článkov pre rôzne svetové médiá. A je to človek, ktorý má viac ako 50 rokov skúsenosti v svojom obore. A popísal princípy fitoremediácie. Ani tu nejdem akoby dopodrobná, pretože nie som odborník, i keď tomu princípu rozumiem, ale viete si to dohľadať na internete. Je to človek, ktorý celý svoj život do svojich 68 rokov bol nezávislým poradcom a biológom a odborníkom. A jedine, keď sa spoznal dotyčnými pánmi, ktorých som vám predstavila predtým, sa rozhodol ísť do spolupráce a sa rozhodol svoje 10-ročné skúsenosti, ktoré nadobudol vlastne v rámci svojej profesionálnej kariéry, preniesť do produktov, ktoré sa rozhodol ponúkať svetu. A ako práve pred pár dňami, v sobotu, dneska máme stredu, v sobotu sme mali s ním takú dvojhodinové stretnutie a s viacerými odborníkmi z Čech a zo Slovenska. A práve spomínal, že on hovorí, že on akoby je to veľmi dôležité, že sa dostal do bodu, ktorého je. A už do toho bodu sa dostal veľmi dávno, že v podstate ho chce naozaj kúpiť každá firma. Ale on nechce byť kúpený, on chce prinášať hodnotu, pretože pre ňo financie už dávno neznamenajú žiadnu hodnotu, pretože on toľko prednáša, toľko cestuje, toľko ľudí vzdeláva, že on vlastne tie finančné prostriedky nemá kedy minúť. A v podstate pre neho to nie je akoby hodnota, pre neho najväčšia hodnota je v živote naozaj posunúť to ľudstvo niekam ďalej a dať im hodnoverné informácie. A na našich stránkach, na YouTube-ách, na našich stránkach telegramových, facebookových, v systéme BHS za chvíľočku nájdete veľmi veľa informácií alebo videí alebo ďalších informácií, prezentácií práve s doktorom Kardašom. Spýtajte sa človeka, ktorý vám poslal toto video alebo vás pozval na túto prezentáciu, aby vám poslal linky a budete ohromení z týchto vedomostí všeobecných aj špecializovaných a budete nadšení, čo všetko vám práve tento odborník vie povedať, čo ste vlastne vôbec netušili, že mohlo byť realita. Čerpá z prírody, je inšpirovaný ajurvedou, čínskou medicínou, no proste kapacity, ja som veľakrát prekvapená, ako vôbec mozog môže absorbovať také množstvo informácií, zároveň ich vyskladávať do takýchto súvislostí, ale naozaj pán Kardaš to dokáže. Čím sú teda naše produkty vynimočné, alebo prečo sú iné ako čokoľvek na trhu? V prvom rade máme základných 5 zásad. Bez konzervačných látok, jednotlivé zložky, ktoré naše produkty majú, sú bez GMO. Balenie je sklenené. Všetky tekuté produkty sú v sklenenom balení, ako mnohí z vás možno vedia, tušia. Keď aj kvalitnú látku dáte do plastu, plast sa vyrába z ropy a pokračujeme. No jednoducho nič pozitívne to nemôže priniesť do vášho organizmu. Takže je veľmi dôležité, aby tekutina, voda, ktorú pijete, bola predtým odstatá v skle. Produkty, ktoré konzumujete, sú v tekutej podobe, aby boli v skle. To, že nie sú konzervované, umožňuje metóda paskalizácie, to je tá metóda IHHP alebo IHHP po anglicky. A čo je tiež veľmi dôležité, že naše produkty nie sú izoláty, ale sú komplexné presne v týchto kombináciách, ako boli boli v prírode. Pokiaľ chcete podrobnosti, čím sa odlišujú prírodné doplnky výživy od chemických, čím sú naše produkty také unikátne, zase vás opäť odkážem na videjka pána Kardaša alebo našej pani doktorky Korol, ktorá s nami dlhé roky spolupracuje, alebo na úžasného výživového poradcu Petra Planietu. Taktiež s ním máme veľmi veľa prednášok, videí. Nájdete ich na BHS 24, BHS System 24, alebo na YouTube-och, Telegramoch, Facebookoch. Spýtajte sa človeka, ktorý vás pozval, nech vám dá viac informácií o produktoch, o technológii. Veľmi rád vám poskytne tieto infošky. OK, čo je veľmi dôležité? Sme jediná firma v Európe, sme jediná firma doplnkov výživy, ktorá má certifikát Clean Label. To znamená, že nič nezatajujeme. Všetko, čo je
в продукте найдете ја на еднотливих латачиков. Велми дволожита инфо. А претоже велми веля фирием не увадза уполне вшетко. Ми имаме вшетко, а имаме на тоа потврдение Clean Label, таше можете мати истоту, же нигде меди тими писменками тајними, зашифрованими, латинскими, не буде се скривати ничо, што би било неким способом утајено, або вашему телу непроспешне. О квалите нашей продукции расправам множество сертификатов. Тактеж вас откажам на нашу странку www.duolife.eu. Кликните си сертификати, будете си моц пречитать потребни о шетких сертификатов. Менувати га не будем, але повем вам, же вшетки можна сертификати, квалити, чистоти, инновације, а так далее, маме. Змислите си на сертификат, а предпокладам, же в 90% си го догледате на нашей странке, претоже до Европи прехадзам велми веля фирем, ктори су з иних светаделов, а наозај иноземне фирми, наприклад, з Америки, релативно едноцелно се етаблују на европском тргу. На европском тргу е фирма релативно нарочна се етабловаје в рамци акоби неких таких потреб Европске унии. Заравен вам мусим поведати, же етабловат се европске фирме на американском тргу е реално скоро неможне, претоже FDA сертификати, арвозне ине сертификати квалити и чистоти е зискати на американском тргу велми нарочне. Так, ту вас потешим засе, же их маме 16. февруара официално вступуваме на американски трг. Че, пријатели, а то е теж велми велка така девиза, že európska firma, slovanská firma, poľská firma dokázala sa vlastne presadiť alebo získať všetky potrebné legislatívne veci na vstup na americký trh. Je to veľká vec. Tešíme sa, čo to všetko prinesie. A keďže vieme, že Amerika je svetadiel emigrantov, tak predpokladám, že aj z nášho okruhu mnohí z vás majú tam priateľov, známych, rodinných príslušníkov. Čiže myslím si, že nás čaká veľmi, veľmi zaujímavé obdobie najbližších niekoľko rokov, pretože naozaj expandujeme do celého sveta. A teraz vám veľmi rýchlo v krátkosti predstavím produkty. Pretože v prvej rade sa nepovažujem za výživovú poradcu, i keď s doplnkami výživy robím veľmi dlho, ale a takisto nechcem vlastne vpadať do nejakých podrobností, čo sa týka produktov. Čo skôr potrebou alebo takým cieľom tohto webináru je ukázať vám v priebehu nejakých 40 minút hodinky celý ten obrázok, čo to všetko naše podnikanie obnáša, ale zároveň musíme spomenúť vlastne, čo za tým podnikaním je, a to sú práve naše doplnky výživy. Bez GMO, bez chémie, bez konzervantov. Už to nie sú len doplnky výživy, ale ako vidíte, vchádzame aj do potravinárskeho priemyslu, čiže sú máme už zdravé raňajky, zdravé snacky, a dokonca máme ekologické a bio, eko, čistiace prostriedky na princípe baktérií. A takto krásne vyzerajú naše doplnky výživy, sú to také krásne farebné flášky, ktoré sú v skle. A vedľa vidíte tobolky, tie sú už účinné na jednotlivé problémy, čiže už keď nejaký problém, našou úlohou je prevencia, ale keď už vznikol nejaký problém, tak máme aj na ňo konkrétne riešenie. Opäť v prípade toboliek sa bavíme o ajurvede, čínskej medicíne, vegánskom balení, pretože veľmi veľa toboliek na trhu je balený v hovädzej želatíne. U nás môžeme sa baviť o vegánskom balení. Taktiež máme D-čko, ktoré je vegánske. Potešíme všetkých vegetariánov a veganov, pretože máme D-čko z lišajníka, vitamín K, taktiež vegánsky, fantázia. Prebehneme si rýchlo produkty. Naozaj budem sa snažiť byť stručná. K jednému produktu poviem jednu až dve vety. Všetko si viete dohľadať na našom webe. Taktiež máme fantastické podporné skupiny, či už na Facebooku, či už na Telegrame, kde máme množstvo skúseností, množstvo ľudí, tisíce a tisíce ľudí, ktorí produkty skúšal. Má s nimi skúsenosti, alebo tam máte už odborníkov v oblasti zdravia, fyzioterapeutov, terapeutov, liečiteľov, naturopatov, lekárov, sestričky, priatelia, veľmi veľa odborníkov, ktorí v
problematike produktov sa nachádzajú, alebo sú odborníkmi oveľa viac, jak ja, takže ani netreba do toho zachádzať. Poďte na naše skupiny, poproste ľudia, aby vás tam pozvali. Poproste ľudia, aby vám poslali infošky na produktoch. Získate reálne praktické referencie od reálnych ľudí. Žiadna reklama. Nehovoriac Instagram a Facebook, geniálne nástroje. Hoďte tam do hashtagu Duolife, Organika, doplnky výživy, naše úžasné fľašičky nájdete u mnohých ľudí, ktorí budú objektívne, bez toho, aby my sme platili, dávať reálne svoje vlastné referencie na dané produkty. OK, prebehneme jedna veta, jeden produkt. Základným produktom, s ktorým firma prišla na trh, taká naša, aby som povedala, že naozaj taká akoby základný basic, úplne produkt, bez ktorého sa nedá ani žiť v úvodzovkách, je produkt deň noc, kompletná výživa na deň, kompletná výživa na noc. Úlohou dňa je dodávať energiu, všetky potrebné minerály, vitamíny a tak ďalej. Pokiaľ sa pozriete na zloženie, uvidíte fantastických 13 zložiek, ktorí sú podľa fitoremediácie vyskladané tak, aby sa navzájom podporovali. Deto noc detoxikuje, regenerácia, vyplavuje z tela tak toxiny a skvalitňuje spánok. Veľmi veľa ľudí v dnešnej dobe nevie spať, nespí, sú unavení, rozbití, vyčerpaní, pretože nemajú kvalitný spánok, dávajú si tie náramky, aby ten spánok čekovali, potom sú v strese, nespia noc a deň túto problematiku reálne rieši. Vitamín C. Jediné tekuté, komplexné C-čko v predaji, nesyntetické, áno, acerola, šipka rúžová, bobule kamu. Zloženie fantastické, podporuje krásne deň, pretože aj vnímame C-čko z dňa, C-čko, samostatné C-čko to ešte podporí, pretože my vieme, že C-čko sa syntetizuje maximálne 3-4 hodiny, ale zároveň sa stará o všetky procesy v našom tele, čo je naozaj nevyhnutné. V tomto si chrávom období jedno z najpredávanejších, najobľúbenejších produktov, pretože ešte chutí výborne. Môj trojročný syn nemá problém pred škôlkou pol deci dňa, pol deci C-čko ide do škôlky. A imunita výborná, všetci sú chorí, on sem tam nejaký sopel, ale nejak fantázia. Chlorofil. Tekutá krv zlepšuje kvalitu krvi, detoxikuje, regeneruje. Všetky dojčiace maminky maximálne odporúčame, zlepšuje laktáciu. Športovci, páni, máte málo energie, športujete pred športom, a dajte si drink vlastne z chlorofilu, čiže chlorofil plus voda. Taktiež veľmi dôležitá vec, vieme, aká veľmi je dôležitá ovocie zelenina. Pol deci chlorofilu denne nám zamienia viac ako kilo a pol organické zelenej zeleniny. Čiže všetky tie kličky, zelené veci, ktoré by sme mali papať. A my vieme, že by sme mali, len my nemáme čas si kličky nakličiť, áno? Nemáme čas zelené zjesť, šalatiky a tak ďalej. Mnohí z nás neprinútia muža zjesť kusok rukolky. Zároveň rukolka, kde sa pestovala, čím bola postrekovaná a tak ďalej. Pokiaľ chcete zelené, dôležité veci do tela, jednoznačne chlorofil, aloes. Ani aloe netreba predstavovať, to je základ imunity, omladzovanie. Egypťania dávno vraveli, kade tieče, tade lieči. Geniálny produkt úplne na všetko. Dajte si do Google aloe, na čo všetko je, presne na toto je. Ďalšia vec, čo je veľmi dôležitá, kde sa pestovala, kde sa zbierala, ako je uskladňovaná a na koľko percent je naozaj aloe v danom produkte aloe, či sú tam konzervanty a tak ďalej. Čiže vieme vám zaručiť, že v našom aloe nie je chemia, nie je konzervanty a naozaj rieši všetko to, čo aloe má riešiť v našom organizme. Čiže omladzovanie, regenerácia, zlepšenie imunity, tráviací trakt a všetky tie veci s tým spojené. Kolagén stále jeden z najpredávanejších produktov v našom portfóliu, možno aj preto, že tak krásne vyzerá, ale taktiež preto, že regeneruje pokožku, klby, traviaci trakt, vlasy, nechty. Kolagén je v 70% bunkách nášho tela, čo potrebujeme. Každý, kto má 25+, má jasné, že kolagén v tele sa mu už nevyrába,
na trhu je neskutočné množstvo rôznych kolagénov, pretrhlo sa s nimi v rece. A s akýmikoľvek odborníkmi sa bavím, upozorňujú na to, že jednoducho nie je kolagén ako kolagén, veľa z nich sa nevstrebáva, pretože nie je natravený presne tak, ako má, aby sa do tela vstrebával, nemá doplnkové látky, aké má, aby sa do tela vstrebával. Vieme vám povedať úprimne, náš kolagén tu má, stačí to vyskúšať. Nie je to placebo, mnohí športovci hovoria, že kĺby prestávajú bolieť, regenerácia organizmu neskutočná. Ženy, máme kopec fotiek na Facebooku predapo, 3 mesiace, pred kolagénom, po kolagéne, vlasy rastú, husté sú, mamičkám po porode vlastne nevypadávajú, fantázie, oplatí sa vyskúšať, ešte raz, nie je kolagén ako kolagén, dbajte na to, čo dávate do seba, náš je čistý, nie je vegánsky, bacha, to je jediný produkt, ktorý není vegánsky z nášho portfólia, pretože máme tu morský kolagén, ale všetky tie doplnkové veci, ktoré vidíte na slajdiku, spôsobujú to, že jednoducho funguje. Keratín. Absolútna bomba, odkedy prišiel na trh, sú to nejaké 3-4 mesiace. Chutí fantasticky, je to jediný kolagén na svete, ktorý sa konzumuje, ktorý sa nevžehľuje do vlasov vonku a ktorý sa konzumuje zvnútra. Čiže podporuje to, že vlasy menej vypadávajú, že vlasy sú hustejšie, že vám rostú nové vlasy a všetko to je ešte aj podnetené k tomu klinickými štúdiami. Čiže je to absolútna bombica a neskôr vám ukážem, že ku kolagénu na vnútro ešte sa aj pripojili vlastne látky, kozmetická rada zvonku. A teraz sme práve v sobotu mali na ňu fantastické školenie, ako používať, pretože sme zistili, že vlastne nepoužívame našu kozmetickú radu tak, ako používame hociaké iné šampóny a kondicionéry a naozaj fantastické účinky. My Blood, kompletné Bčko, Ačko, Dčko, Ečko, všetko. S Kardašom, keď sme sa bavili teraz v sobotu, on ma aj bládom povedal, to je nový produkt, je na trhu len 3 mesiace a povedal, po roku zistite a po roku začnú chodiť referencie, že čo všetko sa tým vylepšilo. Každopádne, keď sme chudokrvní, my blood. Keď chceme tehotný, chceme zdravé babetko, my blood. Keď starneme a jednoducho nedostávame vitamíny, minerály, my blood. Je to kompletný doplnok výživy, ktorý skvalitňuje našu krv a naša krv je akoby najväčšia množstvo tekutiny v našom tele, čiže taký základ, ktorý nevieme žiadnym spôsobom synteticky v tele doplniť. Jediné tam vidím, že sa píše, že výborný počas menštruácie, presne tak, dámy počas svojich dní, taktiež fantastické. No, som išla na čet, ale už neviem pretnúť ďalej. Počkajte. Tak. Však, že mi to pôjde zase pretnúť. OK. Nesmiem ísť na čet, čítať správy, pretože potom mi nejde pretnúť prezentácia. OK, super. Ideme k tobolkovým prostik. Pohybový aparát. Taktiež pre športovcov, pre ľudí problémy s kĺbmi, s pohybovým aparátom, po akýchkoľvek operačných zásahoch renovuje bunky a na ňu taktiež ako na kolagén máme antidopingový certifikát, veľmi veľa športovcov ho užíva. Borelis, prírodné antibiotikum. Nepoznám nikoho v Duolife, našej firme, ktorý by nebol aktívnym užívateľom a že by doma nemal ako prevenciu borelis a jednoducho vitamín C, čokoľvek na nás lezie, vyššia dávka, veľmi rýchly efekt, taktiež parazity, vírusy, pliesne a tak ďalej. Je to prírodné antibiotikum, nič tam nie je viac čo povedať, pokiaľ cestujete na nejaké dovolenky exoticky, taktiež so sebou predídete rôznym črevným chrípkám a rôznym takýmto nevoľnostiam. Proselect, presne tak, ako borelis. So sebou zbaliť do kufra, pokiaľ sa chystáte teraz Bali, Tajland, Egypt, Turecko, čokoľvek. Neviete, čo vás tam môže čakať, či už je to voda, alebo čokoľvek, na čo není európsky organizmus prispôsobený. Jednoducho nepotrebujete žiadnu chémiu, tým to budete kompenzovať. Ja som mala, máme tu jedného nášho kolegu, Joška,
ktorý, keď bol v Afrike teraz, prednedávnom, asi mesiac, tak stretol tam jedného z majiteľov, Piotra Pacigu, ktorý akurát máme taký, máme takú jednu akciu, ktorú vlastne podporujeme, Furaha, to je nadácia, kde podporujeme vlastne africké detičky, čo sa týka rôznych záležitostí. A sme im sľúbili, že sa im vyskladáme vlastne na autičko, pretože veľa tam je detí, ktorí sú s mozgovou obrnou a naozaj sú ležiaci pacienti. A maminy do rehabilitačného centra dochádzajú 10-15 kilometrov každý deň kvôli rehabilitácii. Tak jednoducho členovia klubu Dolar sa dozvedeli o tejto skutočnosti a urobili veľmi veľa promo akcií a podarilo sa kúpiť to auto. A vlastne majiteľ v spoločnosti bol tam odviesť peniaze, bol to auto kupovať a zhodou okolností sme tam mali nášho kolegu Jožka, ktorý tiež bol v Afrike, ktorý sa venuje tiež charitatívnej činnosti a tak ďalej. A proste on navrával, že napríklad Piotr Paciga už nestíhal si robiť tam nejaké proste očkovanie, ktoré sa v Afrike povinné a v podstate si ich aj nechcel robiť, ale mal proselekt, každý deň 8 to bol liek proselektu. Samozrejme, že žiadna pliaga ho tam absolútne nechytila, pretože proselekt čistí pečeň. Pečeň je filtrom pre našu krv. Čiže všetko, čo cez našu krv sa dostáva, pečeň čistí. A keď sa spýtate hociakoho chlapa, automechanika, čo prvé mením v aute? Každý vám povie, že no filtre. Takže o tie filtre treba sa starať. V našom tele je to pečeň. Čiže pečeň, pokiaľ máme zdravú pečeň, je to prevencia proti onkologickým ochoreniam. Pokiaľ máte pocit, že máte strach, alebo máte pocit, že nejak v vašej rodine boli onkologické ochorenie, viete, chcete tomu predchádzať, proselekt. Cestujete do zahraničia, chcete prechádzať proti infekčným ochoreniam, chorobám a tak ďalej, proselekt. Geniálny produkt. Pamätám si, keď Peter Planeta, vlastne biočlovek roka 2012, náš ambasador prednášal tento produkt, tak vlastne vysvetľoval jednotlivé zložky a rozprával o tom, že na každom kontinente, či už zoberáme tam India, Čína, Južná Amerika, Južná Afrika a tak ďalej, každá z týchto zložiek sama o sebe je veľmi silnou látkou, ktorá sa podáva klientom, pacientom, celkovo ľuďom v rámci prevencie proti onkologickým ochoreniam a bol veľmi prekvapený, keď videl, že všetky tieto zložky, kde v jednotlivých krajinách sa používa jedna, tak v našom produkte sú vlastne zakomponované všetky a sú robené v takom akoby zhlučiku, že jednoducho synergicky pôsobia a sú pecko. A samozrejme, ja ako člen klub môžem povedať, že poznám veľmi veľa ľudí aj v rámci rôznych trhov, ktorí boli onkologickí pacienti, ktorí mali zdravotné problémy a jednoducho lekári ich poslali domov, pretože už pre nich nemali riešenia. A vysokými dávkami proselektu, vitamínu C, tí ľudia sú stále medzi nami, keď im bolo povedané, že už sa nedožijú večera a rana, tak sú stále medzi nami, prednášajú, komunikujú, že ako im tie produkty pomohli a je to fakt geniálna skúsenosť. A takýchto ľudí nie sú už desiatky, sú ich stovky a veľmi sa z toho tešíme. A samozrejme oficiálne Dualife nemôže tvrdiť, že liečíme, pretože my neliečíme, my len sa staráme o prevenciu. OK, prokardiol srdca, promigrén, akékoľvek bolesti, menštruačné, migrény, akékoľvek pooperačné. Prorelaxin harmonizuje nervový systém. Proslimer podporuje chudnutie, spaľovanie žltého tuku. Prodeacid zozasaďuje organizmus. Zase klasicky migrény, nafúknutie, bolesti brucha, celulitída, stres, všetko to je prekyslený organizmus, prodeacid dostáva do harmonie. Prochaltor reguluje hladinu cholesterolu, prošugar, fantastické výsledky máme u cukrovkárov, jednotka, dvojka, kombinácia, prošugar, chlorofil. Liquid gold, ako som spomínala, omega 3, 6, 9 v správnom pomere, vitamíny K2, K7 prírodné, prírodný vitamín D3, bacha, nie D2, D3, vegánsky z lišajníku,
Ужасна комбинација, дечко потребуваме ми всеци, претоже поради тоа бако подемно пасме, живеме, едноduho немаме достаток сонка. Ако еден од моих колегов врави же сме заспати, ако медведи в брлогу скоро цели час, едноduho тото е една златок кој дечко едноduho потребуваме како животни сигнал, чиже нашом Liquid Gold го најдеме. Sunvital, детски продукт од 0 рокоў, виборни подпорува имунитет, травење, випалување токсинов с тела, а будување природзане имунитет, која са у детеја будуе до 12 року живота. Prooptical, продукт с клиницкими студијами на слепшење, сквалитнење здраку. Ако сам споменала, уж идеме до потравинарского приемислу, же кед уж утекате негде, мали бисте нечо нарихло зјез, лабо са не стигате најест, так си зоберте здрави снег, ktorý je bez cukru, bez farby, bez ečok a ktorý má v sebe prírodný lokálny med a dokonca kúpou týchto produktov podporujete budovanie včelinov lokálnych. A ako vieme, kým sú včely na planete Zem, fungujeme. Keď prestanú tu byť včely, tak aj my ľudia už tu nebudeme. Taktiež máme zdravé raňajky, fantastická granola. Ja veľmi sa teším, pretože čím ďalej, tým viac pozorujem rôznych blogerov a na Instagrame, dokonca, ktorí nie sú súčasťou našej firmy, ale naozaj dávajú fantastické referencie, že aká prírodná fantastická granola, čo tam všetko je, že je to proste ručne robené, 13 zložiek, balenie proste ekologické, vydrží vám na 7 dní, a vysoký obsah vlákniny, že tam proste sú čia samička, čo všetko tam je. A veľmi sa z toho teším, že blogeri, ktorí majú naozaj veľký dosah, ktorým mnohé firmy platia obrovské peniaze na to, aby proste promovali produkty, tak prirodzene ešte tam povedia v príspevku, toto nie je reklama, to je len fakt strašne dobré, fakt to vyskúšajte, ochutnajte a tak ďalej. Veľmi sa z toho teším, že ľudia, ktorí majú dosah, tak takýmto spôsobom promujú medzi ostatnými ľuďmi zdravšie, lepšie životný štýl. A tie raňajky naozaj fungujú, pretože ja osobne musím povedať, že ja nie veľmi rada jem ráno. Čiže pre mňa to je naozaj veľká taká výzva ráno sa najesť. A tu v podstate toto balenie je na 7 dní, čiže prirodzene na raňajky nepotrebujete nejaké veľké množstvo. To mi veľmi vyhovuje, pretože nemusím veľa zjesť na to, aby som dostala potrebné živiny, na to by som nepociťovala hlad a vedela fungovať a nemala som chuť na nejaké neúplne zdravé veci neskôr, keď stane. Takže super. A nedávno spoločnosť Duolife sa stalo spolumajiteľom kozmetickej firmy výrobne. A to bolo vlastne cieľom, pretože veľmi veľa spoločností, ktorí produkuje kozmetiku, produkuje spôsobom, že vyrábajú tú kozmetiku tretie strany, čo to ale znamená, že nemá spoločnosť dosah nad výrobou daných produktov. U nás líniu týchto produktov vyrábame my si sami, takže to vieme očakovať, takže vieme garantovať, že produkty sú čisté, sú prírodné a sú bez PBA, nie sú testované na zvieratách a tak ďalej. Toto je naša úžasná ambasadorka, mamina, koučka, Ukrajinka, baba z Dnepropetrovsku, má obrovský dosah na Instagrame, jej tréningy alebo maratóny osobnostného rozvoja navštevujú 10 tisíce báb, žien každý rok, čo je úplne fantastické. Mami na dvoch detí, by the way, nevyzerá. A ona vlastne ambasadorkou našej organické značky, pretože ona sama má e-shop s organickými produktami a tak ďalej vzdeláva ľudí v oblasti nutritions, čiže výživy a doplnkov výživy a tak ďalej. Má jej dcera, musím povedať taký osobný príbeh, jej dcera bola diagnostikovaná, bol diagnostikovaný autizmus, ale ona povedala, že to je proste nezmysel, že neexistuje, začala študovať a vlastne túto tému a vlastne výživou správnou, vyčlenením z potravín veci, ktoré tam nemajú byť a tak ďalej. Za 2 roky svoju dceru dostala do úplne normálneho stavu, čiže je to zdravé dečiatko, ktoré chodí do škôlky, ktoré sa vyvíja a tak ďalej. A ona je presvedčená o tom, že tá nesprávna výživa na začiatku, o ktorej ona nevedela, nesprávna diagnostika lekárov, podávanie nejakých
neúplne dobrých vecí do tela dieťaťa, spôsobili vlastne nejaké také nábehy, ale že ona samozrejme to vyživovala tak zmenilo, čiže pre ňu bolo veľmi dôležité kooperovať s firmou, ktorá bude naozaj čistá, zdravá, ľudstvu prospešná, keďže mala osobnú takúto skúsenosť, takže sa teším, že takého ambasadora máme. Kľudne choďte na Instagram, veľmi veľa vecí sa dozviete. No a takže sme prišli na trh s Umbrella Brand produktami, ktoré doplňajú radu našich doplnkov výživy, kde sa vyživujeme zvnútra, tak to doplňujeme zvonku. Takže poďme na to. Čo vznikli? Vznikla úžasná kozmetika na báze našich doplnkov výživy. Máme tu sprchový gel z aloe, máme tu peeling z chlorofilu. Viacerí, ktorí ho otvoria, povedia, ja ho chcem zjesť. Keď ho raz zavoniate, ochutnáte, pocítite na tele, už sa ho nebudete chcieť zbaviť. Máme tu telové maslo na telo. Máme tu krém na ruky, ktorý ochraňuje pred rôznymi vlastne vplyvmi snehu a ľadu a chladu. A mám takú príjemnú skúsenosť teraz z posledného semináru, pretože sme sedeli v tak obrovskom rade veľmi veľa ľudí. A naraz cítim tú vôňu toho krému a som zistila, že asi 7 ľudí vedľa mňa, že baba si mastila ruky. Takže aj keď je prírodný, tak je tak prirodzene nádherne voňavý, že na vzdialenosť niekoľkých metrov budete ho cítiť a naozaj nebudete sa chcieť tej vône, tej jemnosti a hebkosti vzdať. Čo je super. Namastíme ruky, umieme ruky vodou a nemusíme zase mastiť, pretože naozaj cítime ten krém tam, je to úplne fantázia. OK, a ten, čo som spomínala, už máme fantastický aj šampón, kondicior na vlasy. Ako sa používa, nebudem to ani vraviť, pretože to je ďalších 20 minút. Mali sme na to teraz prednášku naposledy v sobotu s našimi kaderníkmi, ktorými už máme v týme veľa, určite spravíme k tomu zvlášť videjko. Prípadne opýtajte sa ľudí, ktorí boli v sobotu na BDS, ale prípadne mi napíšte do chatu potom neskôr na Facebooku, Instagrame alebo kde ja vám kľudne nahrám, ako sa používa. Používa sa inak ako štandardný šampún, pretože vymýva silikóny a bordel, soli, všetko tela z vlasov, ktoré sme používali predtým s chemickými šampónmi, dokonca ten kondicionár, nie je kondicionár a maska, používa sa nepoumytie a pred umytím. No je to celá veda, ktorá, ale keď začnete aplikovať, tak vám sľubujem nádherné, zdravé, lesklé vlasy bez zasahu. Pre ľudí, ktorí nevedia, čo ako majú užívať, máme tu úžasné balíky tematické, nájdete ich na našej stránke podľa tematiky zrak, energie, očistenie, pohybový systém, hormonálny systém, metabolizmus. Nájdete si také akoby záložky a odporúčania, ako jednoduché produkty užívať. Máme čistiace prostriedky, tiež bez chémie. Tiež sú to baktérie, zdravé baktérie, ktoré očistia váš príbytok. Taktiež viac infošiek na stránke. Či sú naše produkty dobré? No, profesionálni športovci ich užívajú. Profesionálni športovci sa živia vlastne tým, že športujú. Nemôžu si dovoliť nejaký podvoch. Čiže veľmi dbajú na to. Naši oficiálni partneri slovenskí, MŠK Žilina, majstri Slovenska, futbalisti, Inter Bratislava, basketbalisti, majstri z Podolska, kopec hadzanárov, majsterka sveta Muay Thai je naša partnerka, karatistky, ktoré chodia na olympiádu, naši takisto ambasadori. Teraz dokonca máme ambasadorov basketbalistov, ktorí už pôsobia v Amerike. Naozaj tých športovcov je naozaj veľmi veľa. Hviezdy, rôzne kluby v rámci celej Európy. Už to nie sú len Poliaci, Slováci, Česi, sú to Európania. Spolupracujeme s našim partnerom Mercedes-Benz, Jaguar, BMW. Všetko značky, ktoré jednoznačne poznáte a viete, že jednoducho by si nemohli dovoliť spolupracovať s niekým, ktorý nejakým spôsobom by ich značku znehodnotil. Sme taktiež odborníkom v rôznych časopisov a garantom zdravia, krásy a tak ďalej. Doktor Kardáš bol v slovenskej televízii v dámskom klube. Mali sme už kopec článkov v rámci
rôznych online magazínov, offline magazínov a tak ďalej. Máme vlastný časopis. OK, priatelia, teraz poznáte, čo sme a čo je našou víziou. A teraz veľmi rýchlo vám skúsim v krátkosti povedať, čo teda by ste z toho mali, okrem toho, že budete mať úžasné produkty a zdravie. Všetci sme tu členovia klubu. Je to pre nás status, ktorý nám umožňuje čerpať benefity členstva v klube, tak ako by ste boli v golfovom klube alebo v klube športovom, že mám pernamentku a mám najlepšie vstupy, najlepšie možnosti, dostanem uteračik do spáčka, vlastný kľúčik od skrinky a tak ďalej. U nás je to veľmi podobné. V momente, keď sa stávate členom klubu, máte možnosť získavať všetky benefity členstva v klube, ktoré vám za chvíľočku poviem, ale zároveň máte možnosť vy cez váš vlastný affiliate link šerovať alebo zdieľať toto členstvo v klube. Čo vám dáva? Pre členov v klube vám to dáva možnosť nakupovať produkty o 30 až 45 % lacnejšie. Pokiaľ niekto len sa mu páčia produkty, samozrejme má ich možnosť nakupovať za malú obchodnú cenu. Pokiaľ sa rozhodne, že členstvo v klube není pri ňom, ale chcel by byť preferovaným zákazníkom, má nejakú zľavičku, ja však stále odporúčam členstvo v klube, pretože členstvo v klube, v každom klube, pokiaľ ste niekde členom, tak máte najväčšie možné výhody. A ako člen klubu máte najlepšie možné ceny, to sú tie zelené ceny. Takže na všetko naozaj dostávate už a priori pre seba najväčší váš benefit, že dostávate ceny s výhodou 25, 35 až 40%. Čo treba spraviť, aby byť členom klubu? Stačí jednorazovo si nakúpiť produkty na určitý počet bodov. Prečo sú to body? Pretože sa pohybujeme na rôznych akoby v rôznych krajinách, niekde je euro, niekde je česká koruna, niekde je ukrajinská grivna, niekde je ruský rubel, niekde je americký dolár, niekde je poľský zloty a tak ďalej. Aby sa nám to jednoduchšie rátalo, tak všetky produkty, keď sme si dali cez vodiky a všetky tie body sú potom pretransformované na danú menu. A aby ste sa stali členom klubu, potrebujete raz v živote si nakúpiť buď klientský balík na 250 bodov, to je cca 80 eur, alebo 500 bodov, tu sa bavíme o hodnote okolo 150-160 eur podľa toho, aké produkty si vlastne vyberiete. Ako náhle sa stávate členom klubu, už máte zaujímavé výhody. Každý mesiac pri objednávke nad 500 bodov získavate darček gratis, to je fľaša My Blood, ktorú som vám spomínala, že je to jeden z najnovších produktov a je taký komplexný, vlastne očisťuje a doplňa našu krv a vlastne podporuje imunitný systém. To isté dostávate druhý a tretí mesiac, štvrtý mesiac dostávate sádu deň-noci, to je taký ten náš vlajkový, ten základný produkt v hodnote až 70 eur. To isté sa deje každý boží mesiac, keď sa rozhodnete nakupovať produkty. To vám dáva len ako členovi klubu benefit, okrem toho, že najlepšia možná cena na produkty, zároveň dostanete gratis produkty ročne až na 431 eur. Čo si myslím, že je celkom zaujímavý benefit pre akéhokoľvek zákazníka. Pokiaľ sa rozhodnete odporúčiť náš klub, naše produkty vašim ďalším priateľom, z ich prvej objednávky získavate benefity. Z ďalšej objednávky, vždy, keď objednajú, budete dostávať ďalšie a ďalšie a ďalšie percentá. Či to budú už vaši priami ľudia, alebo ľudia vašich ľudí, alebo niekto, kto vás pozval, pozve ďalšieho človeka a uloží ho pod vás. Základ je ten, že ktokoľvek pod vami do 6. hĺbky, kedykoľvek objedná čokoľvek, s vašim pričinením, bez vášho pričinenia, vy získavate províziu, ktorú následne môžete využiť ako zľavu na nákup vašich produktov. Dobre či dobre?
Len nakupujete pre seba, staráte sa o vlastné zdravie a už získavate kopec produktov gratis, kopec ďalších benefitov. Toto je ten soft marketing, toto je ten človek v centre pozornosti. Toto sú vychádzanie v ústretí ľuďom, aby získavali dané benefity, či sa rozhodnú podnikať, alebo či sa rozhodnú len sa vedome starať o svoje zdravie. Priatelia, dobre či dobre, dajte mi plusko alebo páčik alebo úsmev do chatu. Chcem vedieť, že či ste tu so mnou, lebo naozaj sa snažím čo na krajšie dobe doviesť do vás čo vedné informácie. OK, super. Ideme ďalej. Tu sme ešte, bacha, vravím, ešte sme vôbec neprišli k podnikaniu. Stále sa bavíme, som konzumentom a šetrím a kupujem po produkty pre vlastné zdravie. Takže takéto bonusy len z ľudí, ktorí nakupovať produkty budú pre pod vami do nejakej šiestej hĺbky, len takéto bonusy sú nejakých 1600 eur. Super. Alebo 3200 eur. Podľa toho, či ste aktívni ako člen klubu klientský alebo biznisový. Skvelé. Ale tu sme neskončili. Môžete začať sa rozhodnúť ako napríklad ja. So 7-týždňovým dieťaťom som sa rozhodla, že čo na tej materskej budem robiť, však mi dieťo s papa spí, papa spí, papa spí, treba niečo robiť, srandujem. Samozrejme, že nebolo to úplne všetko také jednoduché, ale som sa rozhodla, že chcem robiť niečo na materskej, chcem si vybrať čas, kedy vlastne budem mať možnosť, kedy vlastne s môjim partnerom sa dohodneme, že on sa pôjde kočikovať s babetkom a ja budem mať trošku času na relax alebo možno na nejaký webinár a čo by som robila na materskej, tak prišla myšlienka vlastne na toto podnikanie. Tak sme sa rozhodli po čase, že budeme budovať teda aj kariéru, že ten biznis celkom šlape, že je o to záujem, že ľudia chcú byť zdraví, že ľudia chcú viac zarábať, že ľudia chcú mať pekné autička a sme sa rozhodli toto podnikanie šíriť ďalej. A je to možnosť naozaj veľmi pekne budovať kariéru. Či sa rozhodnete mať produkty iba gratis pre seba, alebo sa rozhodnete, že chcete popri svojich iných aktivitách profesionálnych, materských, študentských, alebo či ste na dôchodku a sa nudíte. Napríklad teraz krásny príklad. Moja svokra má ísť na dôchodok a veľmi sa tešila na dôchodok a tak vyšlo, že zdravotne musela pár týždňov ostať doma a už vraví, no sakra, som sa tešila na ten dôchodok, už neviem, čo na tom dôchodku budem robiť. Asi pôjdem na nejakú tú prezentáciu do life, možno budem medzi svojimi kolegyňami bývalými podnikať. Hovorím, skvelý nápad, lebo tak to naozaj je. Každopádne, priatelia, odporúčate ďalej odborne cez takéto napríklad webináre, semináre offlineové alebo onlineové, alebo pošlete niekomu film doktora Kardaša, alebo pošlete niekomu letačik, dáte o našich produktoch, tí ľudia sa rozhodnú, že si chcú nakupovať pre seba. Už pre vás sa tu začne budovať vaša klientská sieť. Keď to robíte viac profesionálne, samozrejme, sú trošku iné výsledky, keď to robíte viac amatérsky. Tiež sú adekvátne výsledky, ale nič nie je zle, nič nie je dobre. Vždy je všetko podľa vašich potrieb, ktoré momentálne máte. Každopádne, čo vám chcem povedať, že pri cca 50 zákazníkoch zarábate 625 eur a máte na rok na firemné auto. Firemné auto momentálne na Slovensku rozdávame BMWčka. A že by ste si nemysleli, že je to nejaký unikát, že len pár ľudí dostalo, tak nie. Momentálne na Slovensku máme viac ako 25 vozidel. Počujete dobre. To znamená, že viac ako 25 ľudí počas tých troch rokov, čo Duolife je na Slovensku a v Čechách, už získali vozidla a získali ich v podstate ako pracovný benefit. Koľko ľudí poznáte, že reálne pôjdu robiť do korporátu, robia v práci po 15, 12, 15 hodín denne vy mali firemné vozidlo. Ešte aj to firemné vozidlo nemôžu využívať na súkromné účely. A tak ďalej, a tak ďalej. Tu naozaj dostávate to vozidlo, pretože môžete ho používať ako chcete. Na súkromné účely, pracovné účely, je to na vás. Jediné, čo potrebujete, do neho tankovať. Poistku máte zaplatenú, môžete si vybrať farbu, čiernu alebo bielu momentálne. A môžete si vybrať, či chcete kombičko alebo chcete limuzínku. Musím povedať, že je to skvelý benefit, pretože ja už mám svoje tretie vozidlo za 3 roky. V apríli idem odovzdávať to už moje staré ročné vozidlo a zase dostanem nové. Ups. No a takéto veci sa dejú na materskej, veľmi to poteší, pretože samozrejme, keď máte bábätko, tak chcete svoje bábätko voziť v bezpečnom vozidle, v takom veľkom, chcete mať kufor, kde sa vám zmestí kočik,
asi teraz nebudem rozprávať ku chlapom, ale myslím si, že chlapi v týchto BMWčkách našich trojkových nájdu svoje vlastné benefity. Môj partner napríklad, on robí nábytky, tak on sa tešil z kombička, tiež už si zarobil na vlastné kombičko, lebo on chce v ňom voziť pílu. No. Každý máme svoje úlety, takže má BMWčko na to, aby v ňom mohol voziť pílu a drevo a všetko na to, keď si vyrába nábytky a rôzne dekorácie. A samozrejme, to je na odľahčanie témy, ale nie je to úplná sranda. Myslím to vážne, pretože ja si uvedomujem jednu vec, že kopec mladých ľudí bere si hypotéku a potom si bere druhú hypotéku kvôli tomu, aby keď za 30 rokov tú druhú hypotéku splatí, mohlo dať byt do prenajmu, aby keď všetky poplatky z toho prenajmu zaplatia, aby mali zárobok 250, 300, 400 eur ku dôchodku. Takto rozmýšľajú do budúcnosti. A ja stále sa pýtam, že čo je jednoduchšie? Rok pomakať a získať 20, 30, 40, 50 klientov v sieti, ktorým vlastne vy prinesiete neskutočnú hodnotu a benefit v rámci podnikania, zarábania a zdravia? Zároveň sa osobnostného rozvoja, alebo je jednoduchšie založiť a ísť proste robiť na 40 rokov, zobrať si jednu hypotéku, kde budem bývať, druhú hypotéku, kde budem bývať, aby som o 40 rokov mohol tú garzonku alebo ten byt prenajať a mať z neho 250 eur. Nechám tú otázku otvorenú, zodpovedzte si za ňu vlastne sami. Týmto sa všetko nekančí, vašu kariéru si môžete budovať ďalej. Keď už máte v týme približne 100 ľudí, dostávate aj možnosť okrem vozidla dobrého zárobku, ktorý si myslím, že je slušný zárobok normálne už na celé Slovensko. Dostávate možnosť aj ísť oddychovať, ísť na dovolenku, ktorú vám zaplatí firma. Naposledy sme boli v októbri. Zo Slovenska nás bolo asi 15 ľudí. Sme boli na takéto krásnej výletnej lodi, a bola trasa Barcelona, Marseille, a išli sme do Talianska, a popíjali sme si cez deň prosečko, sedeli na palube, išli sme si dať nejaký seafood, večer sme išli na diskotéku, networkovali sme, potom sme boli na výlete v Barcelone, na výlete v Marseille, z našej firmy celkovo tam bolo viac ako 400 ľudí, na celej lodi bolo 30 ľudí a z toho bola jedna šestina vlastne ľudia z Duolifeu. Bol to úžasný zážitok, ako tým sme sa tam veľmi spoučili, sme mali možnosť stráviť spolu čas. Niektorý, kto mal chuť, išiel do kasína, kto mal chuť, išiel zaplávať v bazene, kto mal chuť, išiel na latino tanečky, naozaj chill, relax, a čo je veľmi dôležité, všetko platené firmou. Ja sa stále pýtam, že ja som naozaj spolupracovala s rôznymi firmami, ja som bola dokonca aj zamestnancom, a keď som sa tešila, že mi zamestnávateľ dal dovolenku, tak som z toho bola šťastná. Tu vám zamestnávateľ, nezamestnávateľ, ale váš business partner dáva dovolenku a dokonca vám ju aj celú zaplatí. Takže si pomakate, dostanete zaplatené, dostanete k tomu fancy vozidlo a ešte vás aj pošlu na dovolenku. Myslím si, že celkom dobrý balík na podnikanie. A k tomu všetkému dostanete know-how, ako to robiť. Dostanete gratis mentoring o ľudí, ktorí vás pozvali. A ešte k tomu v prvom rade dostanete možnosť preventívne starať sa o vaše zdravie a dokonca pomôcť podnikať príslušníkom vašej rodiny alebo priateľov. Keď sa na to tak ako celé pozerám ako balík, mám pocit, že to znie celkom dobre. Tak mi dajte plusko alebo nejaký komentár do čatu, či aj vám to príde dobre. Či len mne sa to zdá, že to je tak dobre, alebo či to je naozaj tak dobre. Ale hlavne ja musím povedať, že to je reálne. Akokoľvek to znie nereálne, tak naozaj to reálne je. Samozrejme, nikdy nevravím, že nemusíme pracovať. Pracovať musíme ako stále, ale tie benefity, ktoré z toho vyplývajú, sú fantastické. Samozrejme, stále to pritom nekončí. Vaša kariéra môže rásť. Môžete sa dostať k veľmi zaujímavým bonusom a benefitom. Direktorov už na Slovensku máme 4. Dokonca máme national direktorku na Slovensku 1. Máme 3 regionálnych direktorov a national direktorka
Páni podnikatelia, nebojte sa. Si predstavte, že to mamička troch detí začala podnikať do life, keď bola na materskej dovolenke. Už nie je na materskej dovolenke, pretože jej syn najmladší má 4,5 roka, ale kočka jazdí, 2 roky jazdila na luxusnom Jaguari, teraz bohužiaľ ho musela vrátiť, takže za týždeň dostane Ečkový Mercedes, ups, no Jaguar musela dať vrátiť. A bola s manželom a so svojou rodinou na dovolenke v Paname, na dovolenke v Turecku, manažerské, teraz bude direktorská dovolenka najbližšie v Portugalsku v apríli, zase v lukratívnej, proste 5-hviezdičkovom rezorte, kde môžu direktori zobrať svojich rodinných príslušníkov. No, myslím si, že pre maminu troch detí zarábať, ako vidíte, national director, to je táto pozícia, nemusím hovoriť, však vidíme, koľko tam sa zarába. Myslím si, že popri troch deťoch, môcť sa starať o svoje deti, môcť im brať pracovný čas, mať dobré auto, mať zabezpečenie nejaké finančné, není úplne zle. A prečo vravím, že to je mamina? Pretože ja viem, že tu máme veľmi veľa aj pánov na tieto prezentácie, takže ja stále v tom som presvedčená, že keď to zvládli maminy na matersku, tak na materskej, tak vyšikovní chlapi to dáte oveľa rýchlejšie, ľavou zadnou, stačí sa len rozhodnúť a zároveň mamínam na materskej, alebo študentom, alebo ľuďom, ktorí nemajú skúsenosti s podnikateľmi, chcem dať najavo, že naozaj to je možné. Máme tu priestor možnosti sa učiť, vzdelávať a robiť toto podnikanie krok za krokom, pretože návod naozaj je. Možno zniem niektoré veci, ktoré akoby tak nadnášam, ja ich umyselne nadnášam, pretože naozaj sa veľmi teším z toho, že tu vlastne sa dejú nemožné veci. Tu mamičky zarábajú tisíce a plnia svojim mužom sny, darujú im Jaguárov a berú svoje rodiny na dovolenky a my jazdíme na dovolenky a máme kopec ľudí, ktorí sa tešia zdravím, máme skvelé referencie a v podstate stále môžem povedať, že na Slovensku len začíname. Čo sa týče, keď ste veľmi šikovní a rýchli, dosahujete pozície rýchlejšie, tak ešte máte k tomu ďalšie benefity. V podstate krátky prierez toho, že pokiaľ koľko ľudí v týme máte, podľa vašich potrieb. Chcem produkty zadarmo, znajdem 50 klientov, ľudí, ktorí majú podobné potreby ako ja. Chcem trošku zarábať, nájdem trošku viac ľudí. Chcem mať auto, nájdem trošku viac ľudí. Ja sa rozhodnem, či chcem z toho spraviť svoj životný štýl. Nechcete od nás auto, nevadí, máte vlastné auto, ste podnikateľ, super, dáme vám príspevok. Aj takýchto ľudí na Slovensku máme, že mali vlastné autička, nechceli autička, zobrali si príspevok. BMWčka rozdávame, na takéto dovolenky chodíme, aj na takéto dovolenky chodíme, aj na takéto dovolenky chodíme, aj na takéto dovolenky chodíme. OK, priatelia. Takto, cestujeme po celom svete, áno, presne tak, teraz sa pôjde na Madeiru, na tento nádherný ostrov, koncom marca, začiatkom apríla 2020. A zároveň sme súčasťou tohto krásneho projektu ekologického vo Hovisle. Mnohí Slováci, Česi poznajú Donovaly, poznajú Tatry, ale nepoznajú Vislu, kde je naozaj, sú 4-ročné obdobia, a kde je turistika neskutočná, je to len 300 km od Bratislavy. Nebudem teraz hovoriť odkiaľ všade, ale od Bratislavy je to 300 km. Nádherné prostredie, my tam stávame takýto krásny rezort, ktorý bude k dispozícii aj v lete, aj v zime, čiže priatelia, pokiaľ chcete bezpečne zainvestovať, už keď budete zarobať z The Life, kľudne môžete a môžete mať takéto krásne apartmány alebo niekoľko licencií na apartmány. A môžete byť investorom, zároveň sľubujeme, že tam budeme zase my poriadať nejaké naše webináre, semináre, team buildingy, čiže budete môcť svojich ľudí zobrať do krásnych priestorov, ktoré vlastne spoločnosť dole. Keď to všetko znelo pre vás dobre, ale uvažujete, mám na to, nemám na to, budem vedieť to robiť, a chcem vám povedať, že budete, pretože nie je dôležité, čo momentálne viete, je dôležité, aké množstvo nástrojov pre vás máme k dispozície na to, aby ste to vedeli robiť. Máme pre vás geniálne nástroje, biznis kluby zdravia, presne takéto, ako sú teraz, ktoré sprevádzam online, ale takéto po celom Slovensku sú semináre offline. Spýtajte sa ľudí, ktorí vás pozvali.
či vo vašom meste nie je nejaký takýto seminár offline, nech vás tam pozve, budete môcť aj ochutnať produkty a naživo sa stretnúť s našimi ľuďmi, aby ste videli, akí ľudia pôsobia v tomto biznise, kto za tým stojí, kto to robí, ako to celé funguje, aby ste to aj zažili. Lebo niekedy naozaj ja milujem online, pretože som mamina a pre mňa niekedy o 9. večer jednoduchšie sedieť takto pred obrazovkou, ako byť niekde na seminári, ale ten osobný táč, alebo ten, o to osobné stretnutie naozaj nič na to nie je. Samozrejme, robíme takto seminára online, robíme konferencie Žijem uvedomelo, kde sa môžete dozvedieť viac o zdraví, o produktov, kde prezentujú odborníci. Môžete sa prísť pozrieť na naše jednodňové podujatia, kde zažijete naozaj a ten soft marketing v plnej kráse. Uvidíte, ako sa odovzdávajú auta, uvidíte majiteľov firmy, uvidíte našich lekárov, našich vedcov, uvidíte ľudí, ktorí za tým stoja a tak ďalej. Ale čo pre mňa sú kľúčovým podujatím a ktoré žiadna firma podobného referenčného biznisu doteraz som nezažila, že by organizovala, to sú prvé naše LDS, čiže Leadership Development Seminar, semináre osobnostného rozvoja. To sú trojdňové kľúčové semináre. A máte teraz geniálnu vec, pretože do zajtra večera je také špeciálne predajné okno, kde môžete vo veľkých zľavách práve nakúpiť lístky na daný seminár, ktorý bude 13. 15. marca 2020. A prosím vás, keď ste tu a neboli ste náhodou v pondelok na webinári, kde sme tento seminár prezentovali, teraz hneď napíšte človeku, ktorý vás pozval, prosím ťa, pošli mi nahrávku tohto webináru. Určite si ho pozrite. Pokiaľ ste na tom webinári boli a pozeráte to teraz, alebo pozeráte to zajtra, alebo nejaký iný deň a ste neboli, srdečne vás pozývame do štvrtku 13.2., čiže do zajtra večera, špeciálne ceny garantované. Voucher za dva lístky 25 eur, potom môžete kúpiť lístok so zľavou, alebo najlepšia možná cena, dva lístky za 100 eur. Geniálny trojdňový seminár, ktorého ceníková cena reálna, podľa toho, akí speakery tam vystupujú, sa pohybuje okolo 1200-1500 eur. Keďže zastrešuje tamto seminár Duo Life, tak máme špeciálne ceny s 90% zľavou za 125 eur a dokonca teraz viete si listok kúpiť dokonca za 100 eur. To zajtra táto akcia platí. Ja vám pripomínam pre všetkých, ktorí uvažujú, že chcem poznať túto firmu, chcem sa dozvedieť viac, chcem vedieť o sebe viac a tak ďalej. Srdečne vás tam pozývame. Určite napíšte človeku, ktorý vás pozval. Nech vám pošle pondelnejší webinár, aby ste si pozreli infošky, o čom bude ten seminár. Bude špeciálna téma budovanie tímov, hviezdne budovanie tímov. Ako to z vášho tímu urobiť naozaj to najlepšie? A váš tím je aj vaša rodina, váš tím máte aj v práci, váš tím sú aj vaši priatelia a váš tím samozrejme je aj váš dohľad biznis. Ideme ďalej. Priatelia, ideme ku koncu, ku finále. A musím povedať, že geniálny človek, Einsteina asi poznáte a ten tvrdil, že nečakajte, že niečo sa, vaše výsledky v živote sa zmenia, pokiaľ vy nič nezmeníte. Neviem, kde sa práve v svojom živote nachádzate, neviem, čo práve potrebujete riešiť, neviem, čo práve potrebujete zmeniť, ale viem vám povedať jednu vec. Pokiaľ sa nerozhodnete čokoľvek zmeniť, viem vám garantovať jednu vec. Nič sa nezmení. Keď sa rozhodnete čokoľvek zmeniť, ja neviem, či sa to zlepší k lepšiemu, alebo či sa to zmení k horšiemu. To je všetko na vás. Ale jednoznačne, pokiaľ nič nezmeníte, nič sa nezmení. Slečny, dámy, ktoré vedú náš Leadership Development Seminar, sestry, koučky osobnostného rozvoja s 20-ročnou skúsenosťou, hviezdy v rámci celoeurópskeho coachingu, hoďte do Google, Beata Kapcevič, Joanna Gdanec, Momentum Way, presne táto značka, a dozviete sa veľmi veľa od nich. Srdečne vás pozývam na ich podujatie. Pokiaľ uvažujete, ešte raz vás odporúčam na webinár pondelkový, z ktorého nahrávka je, že pokiaľ ste tam neboli, opýtajte sa o človeka, ktorý vám túto nahrávku pozval alebo kvôli ktorému ste tu. Prosím ťa, poďte, prosím ťa, daj mi nahrávku z pondelka. Pozrite si to, dozviete sa, o čom bude náš najnovší Leadership Development Seminar. OK. Soft marketing. Či funguje? Poviem jednoducho. Či funguje? Funguje.
a ja uvažujem, že prečo, pozrite sa, stali sa nám takéto čiarky, ha, som ich zmazala. Super. Či funguje? Toto je nárast za posledné 3 roky. Štatistiky za rok 2019 čakáme, ale nárast je 3700%. Nebola tam pridaná žiadna núka, naozaj nebola tam pridaná žiadna núka. A naozaj to tak je. Tak, som vymazala všetko, čo tam som niečo popísala na tú obrazovku. OK, takže takýto je náraz, takže soft marketing naozaj funguje. Nede prepínať, super. Aby ste mali predstavu, viac ako 300 ľudí z momentálneho tímu, ktorý je približne 100 000 ľudí, je na pozíciách regionál manažera vyššie. To znamená, že viac ako 300 ľudí v Duolife zarába naozaj veľmi slušné peniaze. Bolo odovzdaných viac ako 350 aut. A predstavte si, na Slovensku je v Čechách je okolo 25, takže to je naozaj veľmi pekné percento. A teda, čo nás čaká v rokoch 2019-20? Takže ideme na nové trhy. Čakáme na štatistiky, aký bol rast z roku 2019, ale predpoklad je, že nebolo nič menšie ako predchádzajúcich rokov. Prichádzajú nové produktové línie. Pokiaľ budete na LDS-e, tak prekvapenie bude odprezentovaná zubná pasta. To už sa vie, takže ekologická, eko, bez chemie, bez GMO-čiek, zubná pasta, čo je skvelé, pretože keď poznáme ľudí, ktorí možno doplnky výživy neužívajú, ale ja osobne nepoznám ľudí, ktorí by si neumývali zuby. Takže myslím si, že zase nový potenciál pre nových klientov je obrovský. Expanzia do Európy a sveta. 16.2. spúšťame Ameriku. Skvelá vec. A čo je veľmi dôležité, tu by som sa chcela dostať až ku koncu. Včera s môjim kolegom Piotrom Gotovickým, možno mnohí z vás neboli, ale včera sme odprezentovali tento systém, ktorý je BHS 24. Je to vlastne systém, ktorý veľmi silne podporuje soft marketing. Je to online systém, ktorý umožní taktiež prácu online s rôznymi jazykmi, pokiaľ jednotlivé jazyky nepoznáte, prácu online, pokiaľ potrebujete zdieľať, šerovať, vzdelávať, získavať nové kontakty a tak ďalej. Je naozaj prepracovaný veľmi detailne, zbierajú sa z ním informácie za posledných 12 rokov, ktoré Piotr Gotovický so svojím partnerom v rámci podnikania vlastne zhromaždili. Aby ste mali predstavu, Piotr Gotovický momentálne v rámci Duolife so svojím partnerom sú top 3, čo je veľmi silná pozícia, chápame sa, 100 000 ľudí, oni sú top 3, takže to sú podnikatelia, ktorí vedia, o čom rozprávajú, vedia, čo robia. Veľmi sa teším, že sú práve našimi uplinami, sú v našom týme a majú veľmi veľkú potrebu pomáhať práve nám a nášmu týmu. Takže keď sa pýtate, či ste v správnom čase, na správnom mieste, chcem vám povedať, že určite áno. A teraz vlastne, čo potrebujete urobiť, je rozhodnúť sa, či toto podnikanie je pre vás, čo by ste chceli spraviť. A aké sú ďalšie kroky, rozhodnúť sa, či chcem byť členom klubu, krok číslo 2, predstaviť tento biznis viacerým ľuďom, pomôcť tým ľuďom spraviť to isté, zobrať si auto, začať zarábať, začať s nami cestovať, uvidieť, či z toho chcem spraviť svoj životný štýl. Čo je skvelé, čo žiadna firma zatiaľ neponúka, čo som nezažila, je to, že už v prvý mesiac viete sa podieľať na 1% zo svetového obratu. Čiže v podstate, keď prichádzajú ľudia do môjho týmu, tak moja snaha je, že by ich prvý nákup produktov boli prvou a poslednou investíciou. A zvyšok už zarábali vlastne, alebo nakupovali produkty, starali sa o svoje zdravie z zarobených peniažkov. Náš svet je veľký. Každý z nás má veľmi veľa snov. Stále platí to, že chceme byť šťastní. Otázka je, čo pre nás to šťastie znamená, či sme ochotní v svojom živote niečo pre to spraviť, aby sme naozaj šťastní boli. Ja viem a som presvedčená o tom, že Duolife nemusí byť cieľom pre každého jedného človeka, ale verím, že je to cesta pre mnohých ľudí, aby si začali plniť svoje sny, akékoľvek sú. Pretože
viem, ako som začínala ja, viem, kde sa momentálne nachádzam, viem, ako je to veľmi náročné a ťažké, keď chcete podnikať, ale nemáte kapitál na to, aby ste začali podnikať, alebo nemáte nejaký finančný backup rodiny, podnikateľský alebo tak ďalej. Alebo keď ste podnikateľ, máte novú myšlienku, na novú ideu, na niečo, čo ešte na tomto trhu nie je, čo spraviť. Alebo proste, keď ste už miliónkrát skrachovali a padli na ryť, alebo keď máte neupratané zdravie a tak ďalej, ako začať? A pre mňa, okrem všetkých iných vecí, čo dole v ponuka, zdravie, osobnostný rozvoj a financie, veľmi dôležité, čo tu je, je vlastne komunita. Komunita ľudí, ktorá má skúsenosti. Komunita ľudí, ktorá vás vie naučiť. Gratis. Pretože im záleží na vašom úspechu, pretože z toho budú čerpať tiež svoje benefity. Komunita ľudí, ktorá vás podporuje, ktorá vás vzdeláva, ktorá vás motivuje a ktorá vám môže ukázať to, kam chcete ísť a vy sa sami rozhodnite, či to je pre vás cesta. Priatelia, ani som netušila, že z tejto hodinovej prezentácii bude hodina a pol, ale nabalili sa nám produkty, nabalili sa nám nové informácie a ďakujem za tú skúsenosť, že po pár mesiacov zistujem, že do hodiny sa to ani nedá zmestiť, akokoľvek rýchlo by som rozprávala. Ja verím v to, že táto prezentácia vo vás vyvolala strašne veľa nových otázok. Dajte mi prosím vás najavo, či nespíte, či ste ešte stále tu, či ste vôbec ešte ste tu s nami a že či ste to vydržali do konca, či ste si z toho, s čím končíte, čo si odnášate, super, ste tu, áno, skvelé. Priatelia, nahrávka bude, nahrávanie sa mi nezastavilo, takže nahrávka bude. Urobte všetko preto, aby ste si vytvorili ďalšie otázky, ktoré dáte vašim ľuďom, ktorí vám pomôžu získať informácie na to, aby ste ich mohli zdieľať. Pokiaľ táto prezentácia sa vám páčila, kľudne pošlite vašim priateľom, známym a tak ďalej a verím, že myšlienky lepšieho života budeme môcť šíriť ďalej. Ja vám veľmi pekne ďakujem za váš čas, veľmi si ho vážim, pretože v stredu večer do 9:30 sedieť tu, pri tom, že určite každý z vás má kopec iných skúseností a povinností a tak ďalej. Niekto ukladá deti, niekto potrebuje ísť spať, lebo ráno skoro vstáva, niekto ešte ani nevečera alebo pribehol z roboty. Veľmi si vážim váš čas a verím, že ten čas bol strávený pre vás správne a že ste si zobrali niečo z toho, čo budete môcť implementovať do svojho života. Ja vám veľmi pekne ďakujem. Pýtajú sa na BHS-ko. BHS-ko včera, nevadí, keď ste neboli, ešte určite urobíme nahrávku najbližší týždeň, sľubujem. Mali sme technické nepoládky a nedalo sa včera nám nahrať, čo sme prebrali, ale bolo veľmi veľa ľudí. Spýtajte sa na ľudí, na ktorí tam včera boli, pokiaľ to boli vaši pláni. Pokiaľ nie, sľubujem, že v priebehu týždňa, čiže od stredy do budúcej stredy, určite ešte jeden Zoom na BHS-ko spravíme. Priatelia, ja vám ďakujem, kto ste tu boli, členovia klubu, kto ste tu boli, hostia, verím, že to bol plodný čas, teším sa na vás na budúce, pýtajte sa, četujte, Telegram, Facebook, všade, na všetko zodpoviem veľmi rada, aj vaši ľudia, ktorí vás sem pozvali, pretože máme úspešných, fantastických lídrov, keď vás pozvali, poďakujte im za to, že na vás mysleli, pretože chcú pre vás to najlepšie. Teším sa na vás, zajtra máme webinár s Norbertom, nepremeškajte. Má pre nás nový projekt práve pre Čechy a na Slovensko a ja viem, že náš tým je top of the top a čaká nás veľmi super rok. Ďakujem vám veľmi pekne. Do počutia.